Predstav si, že tieto topánky môžeš mať iba tak v 10% zľave. Túto možnosť ti ponúka Autoškola Aqua a hneď si ukážeme, ako to vieš spraviť. Topánky, ktoré stoja 320 €, môžeš mať po použití kódu len za 290. Ako si vieš teda vygenerovať 10% zľavu? Použiješ buď plagátik alebo kód s výberov, vyplníš formulár a na mail ti potom príde iba heslo, ktoré mi pošleš do DM a potom máš automaticky 10% zľavu. Jediné, čo ti stačí, je buď použiť kód, ktorý máme vo výberoch s Autoškolou, alebo nájsť si v topánkach alebo v objednávke takýto plagátik. Zabúdaj, že kód je jednorázový a môžeš ho použiť iba jedenkrát. Máš jedinečnú šancu s Autoškolou získať zľavu. Predstav si, že tieto topánky môžeš mať iba tak v 10% zľave. Túto možnosť ti ponúka Autoškola Aqua a hneď si ukážeme, ako to vieš spraviť. Topánky, ktoré stoja 320 €, môžeš mať po použití kódu len za 290. Ako si vieš teda vygenerovať 10% zľavu?